Pekný večer, vítajte pri sledovaní ďalšieho priamého prenosu z našej najvyššej hokejovej Tipos Extraligy. Dnes nás čaká duel 48. kola medzi Novými Zámkami a Nitrou. A je tu príležitosť prečíslenia 2-1. Rakúc s návratom dokázal sa vrátiť a túto prihrávku Našišovského pokryť. A nakoniec otvárajú Nové Zámky, skóre využívajú presilovku. Bol to Jackson, ktorý strieľal 22 sekúnd pred návratom Miroslava Pupáka. Ešte to tam niekto pred brankou tečoval. Pozrime sa na tú situáciu ešte raz. Holenda vrátil backendom Jacksonovi a Jackson. No, buď to bol Juraj Šiška, alebo jeden z nitrianskych hráčov. Nemec. Poradil si s dvojicou Zámčanov a individuálne zakončoval. Naozaj je radosť pozerať na mantinel za hostujúcou bránkou. A je vyrovnané. 1-1. Nitra dostala puk tesne do bránkoviska pred domáceho gólmana a nakoniec to Corgoni dokázali zastrčiť za Dena Bakalu. Antoni Staviania s úsmevom na tvári, bodaj by nie, jeho zverenci sa presadili po tejto situácii. Puk sa odrazil vysoko do výšky a dosledoval ho tam jeden z nitrianskych hráčov. A medzi tým padá ďalší gól. Uplynulo len niekoľko sekúnd po odraze od zadného plexiskla sa puk odrazil pred nitriansku bránku. No, dnešné góly padajú zasluhou toho, že útočníci dosledujú rôzne odrazené puky. Tu sa pozeráme ešte raz na to, ako si Juraj Šiška pripísal druhý presný zásah v aktuálnej sezóne v tomto zápase, ale vyzerá to tak, že nič nie je jednoduchšie ako dať gól. Pozrime sa ešte raz takým basketbalovým spôsobom. Holešinskému puk ušiel. Tak Nemec ukazuje dobrý pohyb. Krásna akcia. Tak a pozrite sa, je z toho gól. Baláš zavesil. Dostal vynikajúcu prihrávku a Nitra vyrovnáva druhýkrát v zápase. Stav 2-2. Platí od 29. minúty. Antonín Staviania môže byť opäť o niečo pokojnejší. Spokojnejší ešte určite nie. Ale pozrime sa na to, ako prišla prihrávka spoza bránky. A aj gól z prvej Adrian Holešinský. A tu príležitosť pre Nitru, obrovská šanca. Adam Sikora vybojoval túto pozíciu. Je tam voľný Nemec, na osi to získá, ale nedostal puk. Toto bola veľká príležitosť. Raskop prihrával, toto je príležitosť pre Nitru. Raskop veľmi pekne našiel Mareka Tvrdoňa, ale ten nešiel opäť do stredy. Klempa! Skóruje a tretíkrát posiela Nové Zámky do vedenia. Tak to je naozaj nebezpečenstvo, keď sa Tomáš Klempa rúti na bránu. A tak ako Nitrania neskorovali vo veľkej šanci, takto sa končila ich akcia. Tak Tomáš Klempa prekorčuloval ľadovú plochu. Marek Tvrdoň mu nedokázal zabrániť. Doma by pred Davidom Honzikom. Ale je to len puk pre domáci. Barto, príležitosť 2-1. Barto strieľal, mal tam totálne super postavení Patrika Števuliaka. Na akcii. Tuším on Nemec. Nemec! Ani toto nebolo posúdené ako nedovolený zákrok. A tak môžu ísť do prečíslenia Nové Zámky. Ako sa začala posledná minúta, bol tam Klempa spoločne so Šišovským. Tentokrát David Honzik svoj tým podržal. Teraz sa musí Hrnka rýchlo vrátiť, inak je to prečíslenie 4-2. Jacksonová koncovka a Nitra môže ďakovať brankárovi Honzíkovi. O, tak Lenkov prekorčuloval Braňa Mezeja a je to obrovská šanca pre Klempu. Varga naspäť na Bajteka. Tvrdoň.
Tvrdoň individuálne krásne prihrával, tak toto by som označil azda za najkrajšiu akciu minimálne na strane Nitry v tomto zápase a možno aj celkovo. Tak šiestý gól tohto zápasu naozaj stál za to a veľmi radi vám ho zopakujeme. Marek Tvrdoň naozaj potreboval už aj takúto akciu, pracuje, snaží sa a teraz vypracoval gól, počkal si a v zápätí prihrával. Samozrejme jeho oslabenie nebude znamenať gól, ale možno pre Krisa Lenkova. Lenkov sa dokázal dostať do gólovej šance. Bajtek a Rachwood. V tejto chvíli je Klempa naspäť na ľade, ešte môže prísť jedna strela Nemca, ale nedostal puk Holešinský, neuveriteľné. Adrian Holešinský veľmi si veril, hľadal to miestečko, kadial. Prestrčí puk cez Dena Bakalu a ten postupne inkasuje teraz už štvrtý gól v zápase. Šanca pre Nitru, Bodáková strela. Indifiu. Rakvud so Sikorom už v útoku, Rakvud individuálne, Sikora gól. Adam Sikora sa dočkal ďalšieho presného zásahu a myslím si, že je to druhý, ale pre istotu overím v štatistikách. Adam Sikora strelil možno už aj tretí gól za Nitru, mám taký pocit, že vlastne, alebo štvrtý dokonca. Pozrime sa, Adam Sikora, štvrtý presný zásah, tak sa mu ospravedlňujem, že som na pár sekúnd mu ubral jeho presné zásahy. On sa vlastne pred Vianocami celkom rozstrielal a strelil niekoľko dôležitých gólov a toto je jeho štvrtý presný zásah. Novo Zamčanov, čo Tomáš Hrnka prerušil a pozrite sa, Bajtek získal puk, má tam Tvrdoňa, Tvrdoň! Nastrelil brankára a neviem, či opäť nie do prilby. Varga, Holešinský a Sikora. A teraz je tu ďalšie prečíslenie. Holešinský a Buček. A zda najnebezpečnejšia dvojica. Holešinský to riešil individuálne. A je tu príležitosť pre Nitru. A nakoniec Tvrdoň strieľa do opustenej bránky. Marekovi sa teda podarilo skórovať pri hre bez brankára. Nové Zámky inkasujú 6. gól v zápase. Minútu a 10 sekúnd pred koncom. Nemali samozrejme tréneri na čo čakať a odvolali brankára Dena Bakalu. Tu vidíme Lenkovovú snahu, šestica korčuliarov, ale prišla opuk a trania vedeli.